ale za to utržil ranu z pištole. Len tak mimochodom. Postrelili ho? Nie, hodili ju po ňom. Vonkoncom nechápem logiku, ktorá ťa vedie k streľbe do mŕtvoly. So streľbou na živý terč by bolo viac papierovačky. Tak ti nebude robiť problém držať stráž pri rakve a vysvetľovať, prečo má obeť rakoviny dieru v hlave. Ten muž poskytol telo na vedecké účely. Viem, je to strašné, ale keby som do ňoho nestrelil, tak by sa na ňom odbavovali študenti. Hotovo. Hádam, to len nechceš spustiť. Štve ťa, že má guľku v hlave. Tak mu ju pri najhoršom teraz vyberiem. Moja vina. Pekne papaj, každú polhodinu si meraj teplotu, užívaj lieky, čo ti naordinujem. Som ako normálny pacient? Nie, budeš mať vlastný teplomer. Oblečiem si ochranný odev. Šanca infikovania bude takmer nulová. Nikdy som nevynikal v matematike, ale takmer nulová je viac ako nulová, nie? Chcete urobiť Foremanovi biopsiu? Ale no tak, kto by nechcel? Tam, kde mu poviem. Najmenšia chyba a zvyšok života nemusíš byť schopný ani udržať celiny v ústach. Radšej byť postihnutý ako mŕtvy. Isté, možno len ja vyzerám tak sexy, no nie je to také úžasné, ako sa ti zdá. Tá biopsia. House! Toto je zaš čo? To nie je čo, ale kto? A má už dokonca právo voliť. Rodný Foreman, Kadiova. Kadiova, rodný Foreman. Systém, lepší metabolizmus. Foreman je čierny. Čože? Ako dlho to predo mnou tajíš? Lupu. Zomieraš príliš rýchlo. V tom máte pravdu. Tak čo, Kadiova? Je to pekný pohľad. Čo to je? Legionella. Legionella pneumofila. Ale prečo vláčiš tú ampulku so sebou? Foreman bol úplne zdravý, než sa infikoval, ale policajt nie. Mal legionárskú chorobu a to druhé svinstvo sa mu rozliezlo po mozgu, až keď sme ju vyliečili. Baktérie legionelózy to ochorenie spomalia. Ale prečo ho spomalia? To netuším, len viem, že je to tak. Ty chceš infikovať Foremana? Budeš na mňa žalovať úradom? Lieky ma nevyliečia, ale choroba áno? Radšej ma zbavte bolesti, navoďte umelý spánok! Potom ti nemôžeme monitorovať bolesť. A v takom prípade nebudeme vedieť, či legionella zabral. Nesúhlasím s tým, aby ste mi dali... Čo to bolo? Čakal som obláčik dymu alebo dačo podobné, čo by bolo efektnejšie. Aké sú tvoje plány? Zaútočím na Berlín, potom obkľúčim Poľsko a vykriknem hurá. Vysvetlili ti rizika transplantácie? Kruci, dúfal som, že sa neopýtaš. Jasné, že to vie, môžeš podpísať papiere. Doktor House ti povedal, že každý zákrok prináša rizika, môžeš zomrieť. Ak to nespravíš, ocko zomrie. Prestaň na ňu tlačiť. Prepáč, ocko je úplne zdravý. Chceme, aby si mu dala obličku, lebo bude cool, keď budeme 3. Zo ženského idolu sa nakoniec vyklul muž. Príroda je krutá však. Toto bude určite nejaký vtip. To je vylúčené. Nie, vtip by bol, keby som vás nazval homosexuálom. Vidíte ten rozdiel? Gulfstream Park, $500 na 3 kone. Seminole víťaz. Môžete ich rovno spáliť. Spálim výhru. Väčší plamot. Prvú pozíciu. Doťahuje sa na nich Goldfinger. Ale pozor, veľké prekvapenie. Zo zadnej pozície začína útočiť Termigátor. Ako vidíte, predbieha aj favorita pretekov Seminola. A nedá sa otehotnieť aj inak, napríklad na záchodovej doske? Samozrejme. Ak bude medzi tebou a doskou ešte chlap, áno, jednoznačne. Prepáčte, hľadám doktorku Kadiovu. No, buď tu nie, alebo je momentálne pod stolom. V každom prípade musíte počkať vonku. Rakovina sa musí dať vyšetriť. Ste vyšetrení. Len tak, bez rentgenu? Dobrý nápad. A do šľaka. CTčko mám v iných nohaviciach. Dobre, hlava je stabilizovaná a vrták je sterilný. Namierte vrtačku na ľavú hornú časť jej čela. 2 cm nad spánkom. Vôbec sa to nehýbe. Kosť je tvrdšia ako drevo, zatlačte. Letka je hrubá asi 0,5 cm.
Keď budete v polovici, pokračujte postupne. Ak vyleziete z druhej strany, je to príliš. Buď umrie, alebo nie. Odoberte jej vzorku, ak dá súhlas. Dobrý ťah, ako si kryť chrbát. Súhlasil som s vami. Len si vybral bezpečnú cestu. Si slaboch. Neboj sa, nikomu to nepoviem. Hej, Wilson, hádaj, čo urobil Foreman.